kúse. To sa otvára odtiaľ. To buď sa môže nechať, nemusí nechať, ale je to hlboké, tam sa toho strašne veľa. Počkajte, ja vám obídem. Jaj? Lebo vy to chcete. Pekná, slnečná, to je svieti, skoro sa vidím slnečko. A dobre, niečo. Ticho je to. A tým, že je to na piatom, že nepočúvať auta. A odtiaľ vôbec, lebo tam Áno. barák trošku tak vyvoluje. Tam tu bolo obchodné, tak sa Gumanské bolo a opäť